No a máme tu posledný bod a tým je samotné spúšťanie. Samotné spúšťanie sa skladá z 2 bodov a to je za prvé poloha prstu na spúšti a za druhé je to tlak, akým idem na tú spúšť. Obidva títo faktory mi ovplyvňujú presnosť streľby. Ideálna poloha prstu na spúšti je stred tohto prvého článku. Ak by som to ťahal vonkajšou alebo vnútornou stranou, dokážem si zbraň vytlačiť do jednej, do druhej strany a tým pádom si robím odchýlku pri presnosti. Za ďalšie, čo je druhý bod, tlak na spúšť, mal by byť úplne primeraný a mal by byť hladký chod, aby som nedokázal nejako tú ranu strhnúť. Najlepšie je, keď ma tá rana jednoducho prekvapí. Takže teraz si ukážeme prakticky, ako má byť prst na spúšti. Zbraň máme skontrolovanú, vybitú. Teraz natiahnem záver, dávam prst na spúšť a je to tuto na strede. A jemne ťahám, až vyjde výstrel. Ak ste si všimli, zbraň sa ani nepohla. Častokrát sa bude diať to, že ak idem vystreliť a príde takéto škubnutie, vtedy väčšinou tá rana dopadne zhruba na nejakú 7 hodinu na terči doľava, dole. Na to si dávajte pozor, ale to sú všetko veci, ktoré preberieme spolu na strelnici v ďalších videách.